dneska vás vítam u ďalšieho videa a dneska tu máme jumpera. Áno. A ešte neviem, asi 6 levelov nám ostáva a máme celú sériu, aspoň tak, lebo tieto všetky viem, inšie neviem a nové. To trošku také, že neviem, koľko ich je. Budem dávať, lebo to by mi zase trvalo. Akože možno jednu, dve. Vidíte, už nemám. Na mobile skôr dávam mince. To nie. Tak. Tak. To asi iba takto stačí. Go, máme to. Takže keď to dáte, som rád, keď nie, tak skúste a ďakujem za pozretie, čaute.